Ahojte, moje meno je Silvia Puchovská a chcela by som vás pozdraviť zo severotajského mestečka Pai. V Tajsku som momentálne na 10-dňovej dovolenke, je to skôr cesta, ale popri tom aj 2-3 hodiny denne pracujem, pretože potrebujem udržiavať kontakt s mojimi klientmi. Profesionálne sa venujem online marketingu a pomáham malým a stredným podnikateľom, ktorým budujem sociálne siete a ich celkovú stratégiu online presence. A popri tom mám aj svoj súkromný projekt a to je blog. Pôvodne som blogovala najmä po anglicky na platforme Unboxing Traveler, ale pred týždňom som uviedla na svet moju slovenskú web stránku, ktorá nesie moje meno silviapuchovska.com a je najmä o online práci, nomadstve a surfingu. Ako digitálna nomadka fungujem vyše 2,5 roka a predtým som 2 roky aktívne cestovala, ale bez práce nie sú koláče, takže som musela prísť na to, ako si zarobiť počas toho, ako môžem byť na rôznych miestach na tomto svete. A som rada, že som dostala možnosť odpovedať na 4 otázky na noci digitálneho nomádstva a na každú jednu otázku odpoviem zvlášť v videu. Ideme na to!